Zapadam jeden, posledná kategória. Rustier. Od 16 rokov. Po tejto kategórii v finálovom kole sa pripraví kategória 90 rokov, dievčatá do 6. kivu. Vozárová, Matušková, Horňáková, Pensková, Kmotriková, Kovažiková, Simonová, Božoní, Volúská, Potúčková, Kľúčanová, Sátajová, Moravčíková, Rytierová, Kucik. Tam je jeden, kategória dievčatá do 6. kivu, 90 ročná. Vozárová, Matušková, Horňáková, Pensková, Kmotriková, Kovažiková, Simonová, Požorní, Borúcka, Potúčková, Kľúčarová, Sátajová, Moravčíková, Rikkerová, Rudzik, dá tam jeden.